Ak by bol zastrelený vo vode, strela by mala úplne inú balistiku. To vieme tiež. Ale to ešte nevylučuje, že nebol zastrelený v bazéne. Á, vylučuje. A ja vám to dokážem. Lenka, pištoľ. Čo? Nikdy. OK, fajn. S Bohom, budem v labáku. Lenka, daj mu šancu. Dobre. Na čo ju potrebujete? Zastrelte ma. S radosťou. Pozor, cez tieto balóny naplnené vodou. To myslíte vážne? Smrteľne. Nenechám sa kvôli vám zavrieť. Kenik, to je deviatka. Gulka letí Úsťovou rýchlosťou 400 metrov za sekundu, čiže 1400 km za hodinu. V tomto prípade nás viac ako dostrel zaujíma priebojnosť, ktorá je pri policajných celoplášťových nábojoch 25 cm pri prieniku dubovým drevom. Ja vám teraz ale ukážem prienik bodov. Lenka, strieľajte. No, tak... Ste si istí? Áno, 100%. Tak pekne zamierte a vystrelte. Poď. Sakra! Ona bola nabitá? Čo to robíte? Strieľam. Ste normálny? Voda má 830 krát väčšiu hustotu ako vzduch, takže guľka by mu síce prešla cez hlavu, ale nikdy by mu nedoletela až do stehna, pretože voda by absorbovala všetku jej kinetickú energiu, a to aj v prípade, že bola obeť v momente výstrelu vo fáze plaveckého tempa zvanej nádych, čiže vynorená. Jasné? Á! Štipec. Ako sa mu dostal do plaviek? Ako? Jednoducho. Sklzol tam pri prudkom a nekoordinovanom páde z veľkej výšky. A kde tu máme veľkú výšku? Hm?